Dnes je 11.7.2016, prvý deň mojej cesty, Severský okruh. Včera som vyrazil z Bratislavy, je hrozné počasie, 35 stupňov horúčavy. Dorazil som po 230 km do Turca, prespal som tu čeku v Starkých, Starka je správne skutočný servis. Stále som ráno vyrazil cez hraničný priechod pri Skalitom do Poľska. Celkovo som dneska prešiel 395 km, dokopy so včeraškom je to 659 km. Aktuálne spím v kempe pri dedinke Požeborč. Ubytovanie stálo 5 zlotých za postavenie stanu a 3 zloté za parkovanie motorky. Je to tu celkom obstojné. Keď som našiel náhodou, neplánoval som to. Je to pritom také kúpalisko, kde sú ľudia a nejaké minigolfové ihrisko a volejbalové ihriska. To je celkom v pohode. Do sprchy som sa síce nedostal, ale opláchol som sa aspoň mimo, ktoré je vonku. Sú tu slušné keramické záchody. No, dneska bola cesta v pohode až do Skalitého, kde som vypol GPS-ku, pretože Rivier ma zradil, kde som mal nahraté svoje cesty a nechce mi tie cesty nahrať. Zároveň mi prestal fungovať externý adapter na nabíjanie. Už som to akurát dopravil, ale celý deň som vlastne bol bez nabíjania, preto som šiel podľa mapy. Ceste sa mi viac menej podarilo, možno iba dvakrát som trošku zablúdil v mestách, ale som prekvapený, na akej úrovni sú cesty v tomto juhozápadnom Poľsku. Naozaj väčšina tých ciest je nových, na novo spravených, ale to neznamená, že človek tu ide rýchlo, pretože medzi Krakovom a Bieli, ako sa to volá? No, medzi takou mestskou aglomeráciou, čo je na juhozápade Poľska a Krakovom, je hrozne veľa dedín. Ja som šiel priamo cez ne, vyhýbal som sa veľkým mestám a to je Poľsko jedna obrovská dedina, naozaj dedina za dedinou. No, na konci som sa už dostal do menej zaľudnenej oblasti, ale aj tak to bol kríž. Veľké teplá, búrka ma predbehla, už posledných 50 km som šiel po popršanom, ale ja som mal krásne počasie. Také Havajty, prešiel som Vislu, čo bol zážitok. Zajtra ma čaká druhýkrát prejdenie Visly, keďže sa stáča po celom Poľsku. Čo sa týka ľudí, veľa ľudí som dneska nestretol, nakoľko jedlo som mal so sebou ešte. Bol som niekde na benzínke, kde mne fungoval záchod. A potom keď som jedol za jednou dedinkou v lese, tak uprostred ničoho sa tam behol cyklista a niečo na mňa hovoril, tak som ho zdravil.
Až neskôr, keď odišiel, mi došlo, že mi prijal dobrú chuť. Tak to bolo také zlaté. Ináč som si celkom užil. Vrajem, tie cesty sú naozaj dobré, aj keď miestami už boli na konci tu rozbité, ale väčšina z nich je nová. A sú celkom pekný kraj, taký párokatý. Lesy, takže napriek tomu, že je teplo, je to v poriadku. Spánok. Všetko som už dnesko, čo bolo potrebné, spravil. Som pripravený na zajtra pokračovať. Druhý deň Poľsko. Vybavenie funguje na výbornú. Zatiaľ nemám žiadny problém. Čajík som si spravil, varí, že neskutočný. Takže uvidíme, ako sa budem cítiť ráno po prvom spaní na tejto nafúkovacej karimatke, ktorú som si tu kúpil. Koniec.